Opica v sebe ukrýva jedno čarovné písmenko. Pozorne sa pozeraj, dobre počúvaj a zapoj sa. Čaká ťa písmenkové dobrodružstvo. Priprav sa. Opica sedí na konári a spokojne dojedá svoj banán. Keď ho zje úplne celý, rozhliadne sa okolo seba, usmeje sa a z jej úst sa ozve zvuk jej obľúbeného písmenka O. Počúvaj. O, o, o. O, o, o. O, o, o. Možno tým vyjadruje, ako veľmi jej chutilo, alebo dúfa, že sa niekde objaví ešte jeden banán. Skús to s ňou aj ty. O, o, o. O, o, o.